Nachádzam sa práve v blízkosti Empire State Building a Madison Square Garden a za mnou sú najväčšie hudobniny, ktoré sú v širokom okolí. Takže samozrejme, že sa musím ísť do nich pozrieť. Poďte so mnou. Toľko elektrických gitár, že asi by si mal problém aj gitarista vybrať. Je to naozaj množstvo. Nástrojov, veľký výber. A kdeže sú mikrofóny? Klavíre. To už vyzerá nádenne. Á, tu sú nejaké mikrofóny. Majú tu aj skvelý výber ukulele, stále viac obľúbeného nástroja u nás na Slovensku. Špeciálne sa mi páči toto. Na tejto basovej bedni sú popodpisovaní rôzni basisti, umelci, napríklad Victor Wooton, ktorý aj hráva na týchto foderách. Ying Yang. Tak na tejto bas-gitare som si musela vyskúšať zahrať aj ja, pretože patrí medzi najlepšie. Táto značka Fodera a má špeciálny dizajn, takýto Ying Yang, čo ja teda rozhodne môžem. On my way out, my lady, come on, she's like,